4. mája sa areál štadióna v Kopčanoch stal dejiskom spoločného okresného kola súťaže mladých záchranárov civilnej ochrany. Predviesť svoje vedomosti i zručnosti v danej oblasti prišlo 19 štvorčlenných kolektívov zo základných škôl okresov Skalica a Senica. Holíče reprezentovali družstvá základnej školy na Vernolákovej a základnej školy na Školskej ulici. Na slávnostnom otvorení privítala účastníkov prednostka okresného úradu Skalica Viera Kučerová, ktorá sa zhostila úlohy riaditeľky súťaže. Ministerstvo vnútra Slovenskej republiky každoročne vyhlasuje súťaž mladých záchranárov civilnej ochrany a potom táto súťaž sa organizuje cestou jednotlivých okresných úradov a pod záštitou prednostova. Dnes sme mali 23. kolo okresnej súťaže mladých záchranárov a keďže máme veľmi dobré skúsenosti v našom okrese a máme aj dobré poznatky z minulosti, tak sa súťaž robí v spolupráci s pánom starostom tu v Kopčanoch a máme spoločné okresné kolo okresov Senica a Skalica. A súťažia žiaci základných škôl druhého stupňa v družstvách, ktoré sú štvorčlené. Tentokrát sa nám prihlásilo 19 družstiev a veľmi ma potešilo, že prišlo aj družstvo z Hodonína, štvorčlené družstvo z našej teda družobnej oblasti. Pozdraviť a popriať veľa úspechov prišiel súťažiacim aj primátor Holíča Zdenko Čambal. Podpredseda TTSK odovzdal Viere Kučerovej a Milanovi Gajdoščíkovi pamätnú medailu predsedu Trnavského samosprávneho kraja, udelenú za aktívnu prácu a osobný prínos v oblasti civilnej ochrany. Samotná súťaž bola zameraná na prípravu žiakov na možné riziká, ktoré vznikajú v prípade živelných udalostí, ako sú napríklad povodne či požiare. Vedomosti nadobudnuté v škole by mali v prípade potreby vedieť použiť aj v praktickom živote v rámci poskytnutia pomoci sebe i ostatným. Súťaž preverila teoretické znalosti i praktické zručnosti žiakov v oblasti civilnej ochrany, zdravotníckej prípravy a v troch okrajových disciplínach v topografii, hasení malých požiarov a v streľbe zo vzduchovky. Na každom zo stanovísk ich výkony sledovali a hodnotili odborníci v danej oblasti. Boli to bežné poranenia, ako treba mali tú otvorenú zlomeninu na nohe, potom mali poranenie na čele a úkony zachraňujúce život na resuscitačnom modeli. Toto stanovisko je najzložitejšie zo všetkých, lebo tu je viacero úkonov, ktoré musia nám zvládnuť. Jednak je to nasadzovanie ochranný masiek do ochrannej polohy. Tam sú také zradnosti, že maska netesní, ale zase je umožnené, aby dvojice si navzájem utesňovali, lebo sú spoločne v tom kontaminovanom priestore. Potom prejdú na figurantovi, musia ukázať dvaja vybraní, nami vybraní. Jeho obalenie proti nebezpečnej látke do improvizovaných prostriedkov, čiže to sú tie odevné súčiastky, všaké fólie, a máme 12 druhov. Potom jeden je určený, prechádza na podpracovisko varovných signálov, musí rozoznať, čo je to za signál a ako by na ňo reagoval. A ešte je tam evakuačná batožina, že vyberajú najvýhodnejšie predmety, keď evakuujeme napríklad na príkaz starostu obce a podobne. Najväčšie bodové a teda aj kvalitatívne rozdiely zaznamenali súťažiaci pri hasení požiarov. Naopak najvyrovnanejšie boli výsledky v zdravotníckej príprave a v civilnej ochrane. Ja by som povedala, že vidieť, že sa tejto problematike na školách viacej venuje a že tá úroveň prípravy stúpa a že prevažná časť zvládla veľmi dobre tieto úkony zachraňujúce život. Mali sme tu aj tých, čo súťažia ako mladí zdravotníci, že vlastne prešli už rôznymi školeniami na škole a tejto problematike sa venuje na školách v rámci branej prípravy a potom tí najzdatnejší sa asi vyberú do tých družstiev a ešte sa preškolia a zúčastnia sa týchto súťaží. Vždycky ale upozorníme, to si spravil zle, to si spravil zle, toto trénuj, na druhý raz sa to vyvaruj a budeš mať lepšie hodnotenie. Niekde aj poučujeme. Hoci oni to trénujú, ale niekedy ten stres spôsobuje, že zabudne, že treba v oblaku nebezpečné látky chrániť najprv dýchacie cesty, oči až potom ostatné. Súťažné dopoludne organizátori spestrili a zatraktívnili najmä detským návštevníkom z miestnej školy ukážkami výcviku policajných psov,
a prehliadkou techniky hasičských záchranárov. Chvíle napätia prinieslo aj záverečné vyhlásenie výsledkov súťaže. V rámci okresu Senica sa ako tretie umiestnilo A družstvo základnej školy Šaštín Stráže. Druhú priečku obsadilo B družstvo základnej školy Viliama Paulínyho Tóta Senica. A družstvo tejto školy sa stalo víťazom a zároveň postupujúcim do ďalšieho kola. V súťaži okresu Skalica sa na tretej priečke umiestnilo Ačko základnej školy Radošovce. Ako druhý sa umiestnil celok základnej školy Kopčany. Prvenstvo v súťaži, putovný pohár a postup do ďalšieho kola si vybojoval kolektív základnej školy na Vajanského ulici v Skalici. Holická základná škola na Bernolákovej obsadila 5. miesto. Základná škola na Školskej skončila ako 6.